Jedno z najväčších klamstiev modernej doby, ktoré do nás všetci vštepujú už od detstva, je, že cvičenie je zdravé. Dnes tu mám pre teba jedno absolútne šokujúce zistenie, no potrebujem, aby si toto video dopozeral do konca. Dovolím si povedať, že ti jeho dopozeranie dosť možno raz zachráni život. Cvičenie vyvoláva silnú zápalovú odpoveď prostredníctvom mobilizácie leukocitov a zvýšením hladiny cirkulujúcich prozápalových mediátorov, ako sú C-reaktívny proteín, tumornekrotyzujúci faktor alfa, interleukín 6 alebo interleukín 1 beta. Zvýšenie týchto zápalových mediátorov je spojené s vyššou chorobnosťou a úmrtnosťou. Cvičenie okrem toho zvyšuje aj hladinu stresového hormónu kortizolu. Zvýšené hladiny tohto hormónu sa spájajú s androidným typom obezity, vyšším výskytom srdcovo-cievnych ochorení, cukrovky druhého typu a poruchami imunitného systému. No a aby toho nebolo málo, tak cvičenie ďalej zvyšuje produkciu voľných radikálov, krvného tlaku a spôsobuje bolesť. A to všetko znie úplne hrozne. Minimálne keď to podám takto bez kontextu. Keď by som ti totiž pridal kontext, tak zistíme zaujímavé veci. Napríklad, že cvičenie spôsobuje akútny zápal a z dlhodobého hľadiska pôsobí protizápalovo. Že zvýšenie kortizolu pri cvičení je úplne normálne, pretože cvičenie je pre telo stresový stav a kortizol je stresový hormón, ktorý slúži na mobilizáciu energetických substrátov. Alebo že napriek tomu, že krátkodobo zvýši krvný tlak, tak z dlhodobého hľadiska krvný tlak v skutočnosti znižuje. Tým šokujúcim zistením, ktoré som spomínal na začiatku videa, je, že pokiaľ niekto chce strašiť ľudí, aby sa stal virálnym, tak je to extrémne jednoduché. Stačí vynechať trochu kontextu, použiť pár odborných slovíčok a neprečítaných štúdií a z toho, čo sme dlhé roky považovali za liek, bude v našej hlave zrazu jed. No a kľudne to môže podložiť aj výskumom, pretože si tie štúdie vo videu hľadať a čítať aj tak nikto nebude, možno mimo mňa, keď budem točiť reakciu. Dávaj si teda pozor, čo na internete sleduješ a nikdy, ale že nikdy nezabudni kriticky myslieť. Na viac videí ma nezabudni sledovať.